do tvojho světa se dostalo... Kas. Co? Kas. Kopce, přesně. Nenechaj, aby kopec větší nad většou, aby začne, tvoje srdce už nevidí normálně, ale každý kopec zakrývá to, čo má přinést život. Preto sestra, synu, počúvaj a buď múdry, keď vidíš niečo v tvojom srdci, nech sa to takým vyrovná. Alex, ale viac, vysvetli nám viac. No, gen. Počuj, syn môj, a buď múdry, veď svoje srdce rovno v srdci. Veď svoje srdce. Ale vyrovný. A čo to znamená? Počúvaj, tento preklad je... Presnejší. A vieš, čo to hovorí? Že tento daný tyrilovar sa vymel, tento daný tyrilovar sa vynaláčipe, tento daný tyrilovar sa vynaláčipe, nech sa to vyrovná. Amen. Vieš, čím sa to vyrovná? Krvou Ježiša Krista. Nech to srdce vyrovná, nech to ide priamo. Má ten návod, ale tyrilovar nič, žanesovské, lebo Biblia. Díken, má z vás niekto špinavé roky? A ja mám. A počúvaj, teraz, keď sa naje, keď sa naje, nemusím umyť ruky, ale keď sa naje, aj tak mu nič nebude. Nebude poškodnený. Vieš, čo poškodňuje človeka? Nie to, čo káda. Presne. Amen? Nie to, čo cháza, ale to, čo vychádza. A otázka, a práve z srdca vychádzajú zlé myšlienky, cudzolostva a tak ďalej, vieš prečo? Lebo to v tvojom srdci, ale ak sa dostalo niečo do tvojho srdca, tak nech sa to vy... Amen. Vieš čím? Krvou Ježiša. Amen. Iba toto môže očistiť tvoje srdce. Ak ústami vyznávaš Pána Ježiša Krista a vo svojom srdci uveríš, že ho Boh skriesil z mŕtvych, bude spasený. Ak, ešte raz počúvaj. Ak ústami vyznávaš Pána Ježiša Krista a vo svojom srdci uveríš, že ho Boh skriesil z mŕtvych, budeš spasený. Ale nestačí táto formulka za to, aby ťa zachránila. Musíš to uveriť, že naozaj Ježiš je cesta do večného. Amen. Preto hovorí môj synu a moja dcera, buď múdry, nenechaj, aby tvoje srdce bolo znečistené, nenechaj, aby tvoje srdce bolo veľa hrbolín, nenechaj, aby v tvojom srdce sa dostala hromada hrudy. Kde sú hrudy? Pále maľa o hrudy, o bar. Nenechá, aby sa tam dostalo. Keď sa tam dostane, tak už nepracuje ten, ako má pracovať. A preto Pán chce to vyrovnať mene Ježiša Krista, očistiť tvoje srdce, aby začalo tvoje srdce hovoriť to, čím je naplnené slovom Božím. Amen. Bratia a sestry, naozaj naše srdce by bolo je zrádne a klamné. Niekedy nás zradí. Vieš, ako ťa zradí? Že mi zase povieš nejaké slovo, ktoré nemám si povedať, povieš. A vtedy zistíš, že to mi sú inak milujú. A mene to vrádi. Si tých sú penžo. A mene to vrádi. Pochopíš, tak sa aj uzdravíš. Počúvaj, čo? Keď zrazu tvoje ústa povedia niečo zlé, keď zrazu tvoj jazyk vysloví niečo, čo nepasuje, povie zrazu. Kde sa to nachádza?
Keď ja sa modlím, čítam Božie slovo, hľadám Pána, kadam tak vero. Je tam. Biblia hovorí, aj tajné veci vyjdu na javo. Tak preto dneska, ak si uvedomuje, že je niečo v tvojom srdci, už teraz to vyrovnalo. Amen? Amen. Amen? Amen. Amen? Už teraz to vyrovnalo. Však som hovoril, že vám, Pane Jehu, neúpeš to vyrovnalo, škada presne. Pantir, jaká zemlí tvoje oči. Reakristo, ať živé spekala, cána, kanáky, spane. Te in andre bande, pani, ane miru bilo, vare sa lao, vare sa veci, pani. So nabarale tu, pani, a ula veci, pani, sa ve nadika, me, pani. Lea te živé zavrát, dal miru bilo, pani. Lea mi, pani, le dojeg lao, dojeg džugi, dojeg mel, pani. Vic, pani, vo mne, pani, tu zlú cestu, pani, mi brata, on. O, pani, práve teraz. Nech tvoja krv, pani, zaplaví toto miesto. Nech tvoja krv, pani, zaplaví toto miesto práve teraz. Mene Ježiša Krista. Mene Ježiša Krista, pani. O, mene Ježiša Krista, pani. O, mene Ježiša Krista, pani. Vyčisti moje srdce. Vyčisti, pani. Vyčisti, pani, moje srdce. Tvojou krvou, pani. Tvojou krvou. Amen. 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 Aleluja. OK. Žalm 119, 32. Žalm 119. Žalm 119, 32. Starý zákon, starý zákon. Žalm 119, 32. Pobežím cestou tvojich príkazov, keď rozšíriš moje, halleluja. Však je nám? Šun, genom od 30-ky. A vyvolil som si cestu pravdy, predložil som pred seba tvoje súdy, lerniem ku svojim svedectvám, Hospodine, nedaj, aby som sa musel hanbiť. Pobežím cestou tvojich prikázaní, keď rozšíriš moje. Soprnáde, pobežím cestou tvojich prikázaní, keď rozšíriš moje. Amen. To znamená, že Pán chce rozšíriť tvoje srdce. On sa modlil, mi žalo pás dutel, ale zelo mi buchľar vyrojilo. Telo buchľar doprekal tuté. Amen. Nech je tvoje srdce otvorené pre Pána. Viac, ale modli sa, Pane, otváram svoje srdce pre teba. Otváram svoje srdce pre teba. Amen? Amen. Rozšir svoje srdce pre Pána. Možno zatiaľ v tom srdci je miesto iba pre niekoho. Pre nejakých ľudí. Ale rozšir svoje srdce. Žako, modli sa, Pane, demanka, mi daj mi lásku k tomu. Chcem ma milovať tvojou láskou. Amen? Amen. Vieš prečo sa dnes rozpadajú? Vieš prečo sa dnes rozpadajú manželstva? Vieš prečo dnes viacerí ľudia nemajú lásku? Lebo nemôžu sa, aby bol naplnený srdce láskou. My potrebujeme lásku Božia. Ktorá má moc zmeniť, ktorá má moc činiť, ktorá má moc uzdravovať. Amen. Yes, OK. Nájdeme si príslovie 3.6. Príslovie 3.6.
3:6. Máme? Poznávaj on nám všetkých svojich a on bude urovnávať tvoje stezky, tvoje cesty. Amen? Co pláde? Poznávaj on nám všetkých svojich a on bude urovnávať tvoje chodníky. To znamená, počuje, čo, o čo tu ide? Ježiš, bude, ja som cesta. Amen? Amen? Poznávaj on nám všetkých svojich. Všade tam, kde si, všade tam, neviem, kde si, na kancel, na policiu, ale, áno, počúvaj, všade tam, kde si, prepáčte, máš poznávať jeho, amen, ako ho spoznám, zrazu, tak ho spoznáš, počúvaj, ako ho spoznáš, že všade tam, kde si, začne vyznávať Ježiša. Amen. Začni sa modliť a uvidíš, že on niečo urobí. Amen. Stalo sa ti niekedy, že si mal veľký problém, alebo niečo, neviem, čím si prechádzal, ale keď si niekde išiel na nejakú cestu, alebo niečo si išiel vybaviť, alebo peniaze si čakal, alebo išiel si, neviem, zrazu boli na oči peniaze. Sa modlil, Pane, ja verím. Rozumieš? Chápete ma? A on zrazu si tam spoznal. Ja ďakám ti, Pane, že si zomnal. Bol si na policiu chytený, modlil si sa, prepustili ťa. Vieš prečo? Lebo Pán je s tebou. Amen? Amen? To znamená, čo sa stane? Že poznávaj ho na všetkých svojich. To znamená, všade tam, kde pôjdeš, neviem, pôjdeš do druhého mesta, neviem, kde ty pôjdeš, ale ty pôjdeš z modlitbou, počúvaj, pôjdeš z modlitbou, bude sa modliť devla. Sa devla nekada foro zdolo nekavsti, toho korkoro, vakerman sa devla, toho to manuše na drodrom. Pane, modli sa, amen. A zrazu spoznávaš, ako spoznávaš, že on posiela ľudí k tebe, že on dáva ľudí, on ti pomáha, on zrazu je ten, ktorý sa stará. Lebo čo hovorí? Spoznávaj ho na všetkých svojich cestách a on vyrovná? Amen. Amen. Keď ty ho budeš poznávať, keď ty budeš chodiť za ním, keď ty budeš ho hľadať, potom on bude vyrovnávať tvoje? Amen. Potom tvoja cesta, neviem, do Belgicka, do Švajčarska, neviem, kde pôjdeš, keď sa budeš modliť, keď budeš poznávať jeho, tak ten chodník bude pre teba vyrovnaný. Amen. Buďte požehnaní, ideme na pauzu. Amen. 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 Teším sa na pauzu. Amen.